ktorý bol s tam tými, alebo s tými tam. Čo? Ona ma ignoruje. Neviem teraz. Jedného z tých Jožov, hej, ale neviem ktoré. Ale ja ti teraz poviem, či toho, ktorý bol s tým tam tým, alebo s ostatnými. S ostatnými. A tam, kde boli aj tí ostatní, nemyslíš? Áno, tam, kde boli tí ostatní. A tam, kde bol aj ten Jožo s Jožovou sestrou, Jožou. Áno, hej to. Hej, tak je dobre, myslia toho istého. A vieš, čo dneska urobil? Cickal. Reálne. Tela. Hej, reálne. Prišiel a cick. A Jožo bol vycickaný. A ešte Počkaj ten... do druhého, takže nakoniec on je... Ktorý je, že? Hej, presne. Ale to zase neber tak, že ten Jožo je taký, ale to... Ako ti to poviem, no Jožo je Jožo, hej, vieš, kto je Jožo, nie? Nie, Jožo nepoznám. A ten ďalší Jožo je... No Jožo. A... Čo ti poviem? Ten Jožo bol ešte s tým ďalším Jožom. Neviem s tým A Jožom. pili pitnú vodu jemnú, perlivú, jemne perlivú. Pitnú vodu jemne perlivú? Áno. Tesko. Tak to musel byť riadny Jožo. A potom začal Jožovať. Riadne, že poď Jožo, poď. Hej, že poď bro, a čus. Bol krivý ako Harry Potterova jazva. Čo Jožo, čo ty tu Jožuješ do mňa, čo som ti ja tu nejaký Jožo, alebo čo? No ja som mu to vravil. A on, nie, ani boha. A vieš, a Jožo keď začal riešiť, tak prišiel za ním, vieš kto, nevieš ten tam, čo bol s tými. Počkaj, tam to bol. Čo tam bol aj s tými druhými? Áno, presne ten. No, to je. Ježiš, to bol aký debil. Ako je, že čo ti budem hovoriť? No, tak tomu ver. Takže ja sa lúčim pri tomto videi. Spolupracoval som spoločne s Zaxterom. Keď tak jeho kanál. Ešte nemám žiadnych odberateľstiev, nemám čo hovoriť, ja mám jedného, ale tak som pán. Dobre, a ešte spolupracoval hlavný herec Jožo. Jedného, aj to mňa? Hej, aj to je on. A ste spolupracoval hlavný herec Jožo. Tak si čaute. Len si to aj lajkujem, vieš. Ale nezabudnite na Joža, ľudia. Ak to už ukončil, tak ho zabijem. Ale ak nie, tak nezabúdajte Joža.